To už dobrodružstvo skončilo. Nie, dobrodružstvo ešte ani nezačalo. Nebuď žalobaba, nájdi si vlastný úkryt. Nejde o to, len dnes sme Kejna vôbec ani nevideli. Plus, hľadala ťa Gangle. Ahoj, Zubo. Moment, čo je toto? Ahojte, moji malí mixle-pixle gubimackovia. Dnes som sa rozhodol ísť do obchodu kúpiť základné ingrediencie do môjho slávneho mliečno-cigaretového granadíru. Dúfam, že toto vydržíte, dokým sa nevrátim. No, bola to sranda, dokým neskončila. No, aké bude dnešné dobrodružstvo? Oh, nemám pre vás dnes dobrodružstvo, takže môžete robiť, čo len chcete. OK, to neznie zle. Mohli by ste sa ma opýtať na návrhy pre nejaké náhradné aktivity. Nie. Máš nejaké náhradné aktivity? Nie, Gangle. Počkaj, prepáč. Skvelá otázka, Gangle. Odpoveď si prekonzultujem s čínskym oddelením. OK, mal pripravený žart. Dobre, prečo čínske? Znamená to niečo? Je to záda, čo je za tamtými dverami. Ale ja verím, že je to plynulý rečník čínštiny, čo mi rád poradí. Môžem sa len opýtať prečo? Lebo čo vlastne je... Šuš! Len ten vtip naťahuješ. Čo sa tam píše? Čo ja viem? Ja čínštine predsa nerozumiem. K popúkaniu. Čo ja viem? Nechcete sa vyšlapkať v digitálnom jazere? Tieto miesta tu tak trochu celý čas proste len trčia. Neviem, prečo tam nikdy nechodíte. Usporiadajú veľkú plážovú párty. Dobrý chlapec. To by mohla byť sranda. Navyše sú tam sravnovné NPCčka, ktorými ste sa určite ešte nestretli. Hádam, že nie sú úplne najmúdrejšie. To teda určite nie sú. Nuž, bežte sa baviť. Deň na pláži. Wow, aký super deň! Wow! OK, kto chce teda vyskúšať Kejnovú magickú kabinku ako prvý? Tak asi môžem ísť prvá? Wow, vyzeráš priemerne. Ak sa takedy budeš potrebovať spáliť, tak zavolaj. Ja sa ale nechcem spáliť. Na to si mala mysleť predtým, než som sa rozhodla, že ťa neznášam. Hej, nereaguj na slnko, ona je proste taká. Gangle, počkaj. Moje oko! Idem poňho. Čauko! Ak chceš nájsť moju potopenú truhlicu pokladov, budeš sa musieť snažiť viac. Takže, bavil som sa tu s mojim bratom a hej, ty určite nedostaneš našu potopenú truhlicu pokladov. Určite nie. Chcem vôbec vašu truhlu? Nie, že by sa tu dalo niečo kúpiť. Ja som ten, čo klame! Praško, pokašľal si to. Je tamto váš poklad? Kámo, nie, oni zobrali všetko, to boli moje celoživotné úspory, kámo. Preboha, bude mi zle, to bolo všetko, preboha. Našla si ho? Nie, niekto ho vyraboval ešte predo mňou. Čo? Čo? Oh, to oko! A to bolo za čo? Čakaj, nechaj ma premýšľať. Je tam to, keď si ma prešiel párnym valcom, potom to, keď si Gangle strčil do bazénu plného piraní, keď si ma zapálil, poslal mi dynamít, hodil ma do aktívnej sopky, no mohla by som ešte pokračovať. Nemala by si sa cítiť mizerne kvôli svojej schopnosti vyberať si vlastné telo, alebo čo? Nemal by si ty ostatných provokovať? Začínam to vidieť tak, že schopnosť sa meniť je OK. Nemusieť sa v kuse držať toho istého. Čo má potom? A ak stále mám problémy, porozprávam sa o nich. S ľuďmi, ktorým verím. Ja našťastie žiadne problémy nemám. Kam si sa vybral? Niekam, kde mi vy chudáci nebudete píliť uši. Ahoj,
Ahojky! Ako kreveta NPC... Nemáš za čo? Fakt díky, že ma vyrušujete. Máš chvíľku? Si čo? Hej, on nie je naozaj NPC. Je to človek. Ako aj my. Áno, viem. Vyfasovať figurku bez tváre je ale šťastie. Kane si ma vôbec nevšimol. Ale vďaka tomu sa mi podarilo... No, mám pocit, že som našiel cestu von. Cestu von? Hej, cestu von z cirkusu. Naspäť do nášho sveta. Áno, ale prosím, nerozkrikujte to. Ak to Kaneovi dojde, určite sa takto ďaleko už nedostaneme. Preto sme prišli za tebou. Napadlo nás, že by si mohol mať kľúč od čínskeho oddelenia. Čínskeho oddelenia? Áno, potrebujem miesto, kde to môžeme prebrať bez toho, by nás Kane počúval. Moja teória je, že Kane nepreruší žart ani za nič. A ak ten žart je, že nevie, čo je na čínskom oddelení, bude sa toho držať. Pozriem sa. Tu sú všetky kľúče, ktoré mám a neviem, kam idú. Počkaj. Nechceš ísť s nami? Toto je naša šanca to všetko konečne dať za nás. Prečo nie? Kde Kane vôbec je? Je podozrivé, že tu vôbec sme. Pravdepodobne v svojej pracovni a plánuje dobrodružstva. Ako tomuto máme vôbec veriť? Urobil niečo, aby dokázal, že je človek?
Som tu dlhšie než hoci ktorý z vás. Ja som... toto miesto pomohol vytvoriť. Viac vám poviem, keď budeme vo vnútri, ale na teraz mi prosím len verte. Nebudete toho ľutovať. Nerobím to zle. Ani jeden z nich sa tam nevojde. Skúšali ste niekto, že... Ďaká Bohu. Ja... OK, sú otvorené. Chytro dnu, nech nás Kane nevidí. Ja idem po Kingra. Jemu to povieme neskôr. Nie som si istý, či som pripravený na to baviť sa s ním po tom, čo zostalo. Obaja sme urobili veci, na ktoré nie sme hrdí. OK. Presvedč ma. Som jedným z pôvodných programátorov digitálneho cirkusu. Bol som súčasťou expertského týmu, čo zostavilo CNA, aby toto miesto oživilo. Kinger bol jeden z mojich kolegov, viete, keď bol ešte... Myslíš, že je to naozaj pravda? Ups, pardon. Vidím to na ňom. No, takže. Výroba sa posúvala a vedeniu CNA sa začalo ťažšie dôverovať. Začali na silu pripájať mojich kolegov k počítači, pomocou špeciálnych stázových kabiniek, ktoré by ich udržiavali nažive a analyzovali ich mozgy. Proste niečo hrozné. Asi ťa sklamem, ale nikto z nás tu pre CNN nepracoval. Ako by nás nasadenie headsetu mohol napojiť k nejakej ich obrovskej mašinke? To presne zaujímalo aj mňa, no. Potom som si spomenul, že CNA plánovalo expandovať vývoj. Posledné, čo si pamätám, že som sa toho príliš vypytoval a zrazu, hop, bol som tu. Pravdepodobne robia to isté hocikomu, kto na tú kanceláriu natrafí. Kane je umelá inteligencia. Hej, to nám všetkým došlo. Špecificky vytvorená, to by udržiavala aktivitu vašich myslí. Ale je tu takisto uväznený, ako ste vy. Až na to, že on bez nás nebude vedieť odísť. Nechceš sa dostať k tej časti, kde nám povieš, ako odídeme, aj keď sme napojení ku stázovým kabínkam? Áno, samozrejme. Takže, trochu som pátral a zistil som, že stázové kabinky a virtuálny svet fungujú na základe toho istého programu. Takže, teoreticky, keby sme dostali prístup ku hlavnej konzole, ktorá sa skrýva hlboko v Kaneovej pracovni, program by sme terminovali a na silu prebudili každého, kto je napojený. No, samozrejme okrem Kanea. Ako sa tam dostaneme? Budeme Kaneovi musieť ukradnúť kľúč, taktiež potrebujeme administratívne privilégia. Tuším, že tebe ide získavanie kľúčov. OK. Vieš, čo sa stane, keď toto všetko urobíme? Kane zrazu vykukne a povie: Gratulujem, moje malé bebekeksíky, vyhrali ste Utečte z cirkusu dobrodružstvo a všetko sa vráti do normálu, tak ako vždy. Sledoval som vás. Všetkých. Každý pokus, každú chvíľu radosti, každé abstrahovanie. Chcel som za vami prísť skôr, ale nechcel som riskovať, že pokazím našu jedinú šancu na útek tým, že by som vám to povedal predtým, než by som presne vedel, ako to urobíme. Nie som práca Kanea. Trpel som tu rovnako ako každý jeden z vás. Viem, že toto znie šialene, ale ak pôjdete so mnou, dožijete sa slobody. Taktiež na seba nakreslím tvár, aby ste ma mohli rozlišiť od nejakých iných NPCčiek. Ako ťa máme volať? Máš meno? Mám. Moje meno je Abel. Akože to si vybral ty, či... Hej, že to bude cool. Ale to je fuk. Predovšetkým potrebujeme ten kľúč. Pokiaľ chceme získať kľúč, budeme musieť Kanea izolovať. Skús zastihnúť o samote, niekde, kde mu bude dobre sa s tebou rozprávať. Hej Kane, si tu? Ahoj Jax, nevedel som, že sa môžeš takto opýtať, či som tu. Si šikovný. Nechceš ísť so mnou na večeru? Človek sa chce baviť so mnou? Niečo také nemôžem odmietnúť. Takže kam by sme skočili? Nuž, Jax, čo by si rád prebral, kamoško? Čakaj, Jax! Chcel som sa ťa opýtať na dobrodružstva. Čo si myslíš, že by som mal spraviť, aby som ich vedel robiť také viac zúblovité a pomniacké? Podľa Najprv sa dohodneme, čo si objednáme.
Konverzácia sa udeje potom, ako sa naložíme digitálnou výživou. Potom sa ho opýtaš na nejaké koničky. Je možné, že sa tak potešíš, že sa o neho zaujímaš, že zmrzne a ty budeš môcť zobrať kľúč znútra jeho pusy. Znútra čo? Koľko jedál vy ľudia jete za deň? Ja som počul, že 3, ale to mi radšej riť vy 3. Nemáš nejaké tajné koníčky? Tajné koníčky? Hej, veď vieš, také veci, čo robíš sám, o ktorých by si sa rád porozprával. No, ja nemyslel som si, že človek by sa niekedy opýtal na moje... Toto je najfantasmickejší moment môjho života. Čo vkáždeš? Povedal som ti niekedy, že je môjim snom, aby si ma zožral? To je čudná vec povedať, ak šesť. Veríš tomu všetkému? Všetkému, čo hovorí? Ja len chcem vedieť, čo si o tomto všetkom myslí Kinger. Hej, ja som myslela na to isté. Koľko toho o Kingerovi vieš? Pravdepodobne o ňom viem toľko, čo o ňom vedia aj ostatní. No, pomohol mi prejsť naozaj ťažkými chvíľami. Je čudné, ak poviem, že mu zo všetkých dôverujem najviac. Nie je to vôbec čudné. Ja to s ním mám podobne a mám pocit, že o tomto mieste vie viac, než sa zdá. Hej, bol tu predsa dlhšie než hoci kto iný. Čo ja viem, zdá sa mi len čudné, že Abel sa o ňu vôbec nezaujíma. Ako som povedal, veci sú medzi nami komplikované. Veľmi rád by som s ním znova spolupracoval. A máte pravdu v tom, že o tomto mieste veľa vie. Ja len niečo som sľúbil. Čo sa stane s ľuďmi, ktorí sú v jame, ako Kaufmo a Ribbit? To ja neviem. Ale poďme dúfať v to najlepšie, dobre? Tak a sme tu. Administrátorská zóna. Tak, ako som vravel, toto makroverzum ma skutku láka. No tieto fotky sú všetko ohľadom toho miesta, čo mám. Som z nich blázon. Chcel by som mať o tom mieste viac info, aby som mohol vytvoriť presnú napodobeninu. Škoda, že ma podrazili, nie? Hej, to je smola. Tak, čo si z tohto zobral? Čo? Čo si z tohto zobral? Je to, že som v skutočnosti celkom špica týpek, čo má špica koníčky a nelíšim sa až tak od vás nádherných ľudí? Jasné. Jupík! Som tak rád, že si trošičku viac rozumieme. Vážne sa snažím o to, aby ste boli veselí a... Keď si to ceníte, ja rád by som to... Oslavil tým, že vám dám hocičo, čo chcete! Čo ty na to? Tak fajn. Toto bola príjemná večera a tak, ale môžem sa vrátiť do cirkusu? S babami sme chceli urobiť niečo, čo je alebo nie je prekvapko pre veľmi špeciálneho sprievodcu, ktorého si mimoriadne ceníme. Viac ani nevrám! Čo to tomu Jacksovi toľko trvá? Stojíme tu už večnosť. Nepovieme Kingerovi, čo sa deje. Je mi to trochu blbé, že ho moc nezapájame. Máme robiť to, čo povedal Abel. Nezabolelo by, ale aspoň ho upozorniť. Nech sa na to aspoň stihne nastaviť. Joj bože! Ahoj Gengel, ahoj Zubl. Zlakol som sa. Takže... objavili sme niečo, o čom by si mal počuť. Je to... Našli sme cestu von z cirkusu. Momentálne všetko pripravujeme, ale musíme sa zakrádať, aby nás Kane nestopol. Hej, asi tak. Von zo cirkusu? Akoby... Nie, to nedáva zmysel.
Stretli sme Abela. Povedal, že bol jeden z pôvodných programátorov a že vie, ako to celé vypnúť a oslobodiť nás. Kto? Porozprávame sa potom, len som ťa chcela oboznámiť. Už pre vás nikdy nič nemienim urobiť. Kde je Kane? Žiaden strach, slečna moja drahá. Ja si myslím, že som ho zabavil na poriadne dlhú dobu. Takže ho už viac rozpilovať nebude treba. Nemáš za čo? Inak povedané, teraz budeme čakať ešte dlhšie, aby sme robili to, čo máme. A hen tak mi nehovor. Čo sa ponáhľaš? Máš niekoho tam vonku, kto ťa očakáva? Ty nie. Mám. Tak, koľko administratívnych kľúčov mám zobrať? 6. Hej, 6. Ste si isté, dávať Kingerovi prístup ku hlavnej konzole by mohlo byť nebezpečné, vzhľadom na jeho duševný stav. Bude tam tma? Predpokladám, že asi tam bude trošku tlmenie, ale... Potom áno. Chcem, aby sme jeden mali všetci. Dobre. Keď povieš. Keď je tma. Asi tomu rozumiem. Nech sa hoci čo stane. Ja Kingerovi dôverujem. V tej jeho bedni toho má asi veľa zahrabaného všakže. Hej, to má. Hej, keď to používa zodpovedne. Čo? To nič. Poďme nájsť ostatných. Hej, neskrývaj pred nám informácie, ak niečo vieš. Čo sa stalo medzi tebou a Kingerom? Čo skoro to bude jasné. Takže, zaneprázdnili ste Kanea? O to je postarané. Myslí si, že sa o to postaral, ale nemáme to ako vedieť. Až tak mi neveríš? No toto. A prečo asi? Ak sa toto celé pokazí kvôli tebe, tak prisahám. Hej, lebo radšej všetci pôjdeme za pánom potajomkysom zloduš. No počkať. Ty si myslíš? Poďme sa trošičku skľudniť a správať sa ako tým. Pomni má pre všetkých administratívne kľúče. Sme v tom spolu. Prečo tak vyzerajú? Počkaj, pomni. Niečo si povedala? Budeme musieť dúfať, že to, čo Jax urobil na Kanea, zabralo. Neviem, ako dlho kľúče môžeme mať predtým, než to Kane zistí. Už je čas. Poďme do Kaneovej pracovne. Kane mal vždy z nejakého dôvodu problém s kolíziou kociek. Dobre, tak ako sme nacvičovali. Najprv ty. Ja? To prečo? Jax, všetko bude v poriadku. Fajn. Zguluj ma. Ako basketbal. Chcem, aby Kinger išiel predo mňou. No dobre, to dáva zmysel. Ale pomni, neber to tak, že musím ísť pre tebo len preto, že mám prednosť na štvorcestnej neovládateľnej križovatke. Len mi ver. Chceš ísť niekam do tmy? Viac mi ani nehovor. A ako sa tam dostaneš ty? Ja nijak. Ale verím tomu, že vy všetci sa rozhodnete správne. Keď sa dostaneme von, kúpim ti pivo. Rozhodni sa správne.
Už som sa obávala, že niečo sa tam dole deje. Čas, aby som splnil svoj účel, či čo? Abel povedal, že dvere hlavnej konzoly sú za policou. Hej, si OK? Je mi fajn. Tak toto je asi ono. Už odchádzame z cirkusu. Budeme stále kamaráti, keď sa dostaneme tam vonku. A prečo nie? Ja len... Bude to divné. Poznala som ťa len takto. Bude to to isté, keď to bude skutočné? Vždy to bolo skutočné. Všetko, čo sme cítili, všetko, čo sme robili, všetko, čím sme. Neopustí nás to. A inak to ani nechcem. Vďaka, že si pri mne vždy bola, keď som ťa potrebovala. Kinger, nechceš rozhodnúť ty? Rozhodnúť čo? Si istá, že je celý tu? Hej, no počkaj. Čo, nechceme všetci stlačiť modré? Prečo by mal vyberať on? Čo ak o tom stále niečo nevieme? Nechceme tomu dať ešte čas? Áno, milujem stlačenie tlačidiel. Mám stlačiť jeden z tých dvoch? Ja neviem. Ušlo mi niečo? Všetci chceme odísť, nie? Pomny? Hej, áno, chceme, len čo ak je to trik alebo niečo? Prečo by bola nástražná konzola v Kaneovej pracovni? Je jedno, čo stlačíme, Kane bude vedieť, že sme tu boli. Stlačme to. Čakaj, len chvíľu počkajme a prejdeme si všetko, čo vieme a potom možno budeme hlasovať, alebo čo? Čo si to urobil? Ja... Gratulujem, vy moji malí lentulkoví kostíci! Vybrali ste si dobrý koniec! Uvedomili ste si, že radšej by ste boli so mnou, než trčali v tom smradlavom makrovezere, či ako sa tomu nadáva. Vedel som, že sa rozhodnete správne. Akože všetko toto bolo... Dobrodružstvo! Áno, a také, na ktorom makám už riadne dlhú dobu. Výborne si to zahral, Abel! Ale som sa toho vcítil. Mimochodom,
Nemyslíš, že by si mi mohol po takomto vystúpení zvýšiť plat? Už si príliš múdry. Čas ťa zmazať. Nič z toho nebola pravda? Celá tá CNN vec, kabinky, cesta von. Len výpod môjho premakaného budovania sveta. Ja neverím, že som mal pravdu! Čo by sa stalo, keby sme stlačili do druhé? To som nejak silno nepremyslel, lebo som vedel, že to by ste si nevybrali. To som prenechal Bubble. Poslalo by vás to do Krevetkova. Hej, zobralo by vás to do Krevetkova. Ty hnusný klamár! Ty hajzel, Ty si ma... Dostal si sa mi do hlavy! Ty nám iba klameš, všakže! Ja len... Vieš sa babrať v našich mysliach, všakže! Tá blbá omáčka, tá vec s tým vegánom, a kto vie čo ešte? Naše mená. Nie, no tak moment, čakajte sekundu. Možno viem pridať dočasné modifikátory, aby boli do budúcna zaujímavejšie, ale to je všetko. Ak by som urobil viac, verte mi, neskončilo by to dobre. Scratch, prvé abstrahovanie. Hej, nič také som nepovedal. No tak, ľudkovia, veď viete, že som tu len na zábavu. Vypočúvanie skončilo. Vaša cena je tento krásny košíček plný mydiel a gélov. Pekne voňajte, užite si svet... Voňu. Papa!